Čaute, dneska si tu pri krešnej strojke, ideme si rozbíjať tieto dve veci. Takže máme tu voľaký ovládač, Dave voľaký fejkový z Teska a potom ešte kalkulačka voľaká Citizen. Takže ľudia, ideme sa presúť vonku na crash test, takže zatiaľ teleport z tému. Takže teleport z tému vám fungoval a ideme na to. Nejde mi ten počítač, tak malý. Aj tam kalkulačka. Vidí oblečku. Počkaj, idem mu dať čo? Počkaj, tu trošku plast. A tu je... Takže teraz budeme hodiť do výšky. Aj, tak, počkaj. Ideme sa presunúť na tam tie stroje. Takže ideme na to. A na konci videa obidve tieto veci vyhodím normálne schodami, ako je naša tradícia. Ok, stroje nás nebavia, ideme na schody. Tlačítka sa trošku pretlačuje, tak sa mu nič stalo, ideme. Rozlačení. Jo, to sa dá po... Neviem, že trošku sa nám rozlačia, ale vyskúšaj, aký je ľahký, kámo. Takže ideme sa na bytovku teleportovať. Takže tak, na teleport z tému. No, takže, teleport som fungoval a my ideme hore, kameraman bude natáčať tu dole. Natočil si to? A ideme sa presúť vonku a ideme túto kalkulačku rozdobať. Takže ideme hodiť. To sa nič nestalo. Aj keď, počkaj, ona funguje. Aha. Kamo, ale nič nie je. Teraz geria tak. Padal nám zo snehu, takže ideme ešte raz. Takže ideme ešte raz, on nám padol do kriaka. Ideme ešte raz. Teraz si ide zahádzať kameraman. Ešte stále funguje. Aha. Á, to je jedno mŕtve pixely. Aha, ako nám displej pukol. Kamo, ale ešte ide. Čo? On ide, ten displej. Počkaj, čo? Počkaj. Dobre, zaklopni to, ako to je jedno. A asi sa už ideme presunúť na schody, to už veľa toho nevydrží. Takže ideme sa presunúť. Takže teleport sa mu fungoval. Takže, čaute, ja sa s vami lúčim s kalkulačkou sa mi nestalo fun fact, pretože je to ľahké pre vzduch.